Tak dnes sme sa stretli s úžasným súperom, celkom fyzicky zdatným a takisto snažili sa o hru. Myslím si, že dnes v dnešnom zápase sme zaslúžene vyhrali, chceli sme hrať, chceli sme kombinovať, chceli sme podržať loptu, chceli sme zopakovať dobrý výkon z Trnavy, čo sa nám aj podarilo. Snažili sme sa hrať cez kraje, veľa finálnych prihrávok dovnútra, centrovaných lopt. V tom sme boli úspešní, neboli sme úspešní toľko až v zakončení, ako by som si predstavoval, aby sme sa dostali do streľby. Prvý polčas samozrejme nám pomohol stoper domácich, keď bol vylúčený po samostatnom nájazde Filipa Balaja. Pomohla nám určite ich červená karta, boli sme v presile a držali sme loptu častejšie na našich kopačkách. Boli sme nebezpečnejší, súper v podstate už po vylúčení si nič vážne nevytvoril a v druhom polčase už sme len chceli nastúpiť pokojne, hrať, podržať loptu a určite sme si verili v tom, že jeden gól minimálne dáme a myslím si, že zaslúžene sme dnes zabodovali.